tam je jedine psychopat alebo stupid. No. Tam povedení. Takže jediná rákodno. V jednom nebo v množnom čísle. Kritika nám jedine pomôže do vlastných radov, aby sme objavili a o 5 rokov tá kritika prevládnu vedecku. Teraz je zasa možno menšie mozla. Dobre, tak ja vás vítam na besede, ktorú sme chceli spraviť, aby sa ľudia poučili na chybách a na skúsenostiach iných. Takže by sme spravili takú besedu s ľuďmi, ktorí možno trošku poznáte, trošku nepoznáte. Tak vítam pána Jurištu, ktorý skončil vo voľbách ako prezidentský kandidát na 8. mieste a spravil neskutočný výsledok 2 hlasov nad kandidátom, ktorý dal koľkonásobne, niekoľko desiatokrát násobne viacej peňazí do kandidatúry. A pána Šolca, Jozefa, ktorý sa spolu podielal a bol jeden z tých hlavnejších, pomáhal kandidátke, ktorá skončila nakoniec na 7. mieste. Mohli by sme povedať, že najvyššie, ako keď neberieme pána Kistu ako nejakého občianskeho kandidáta, čo asi málo kto ho bere za občianskeho kandidáta, takže pani Mezenská sa dostala na 7. miesto ako najvyššie z tých kandidátov, za ktorými stáli aktivisti. Mohol by som sa vás, pán Jurišta, opýtať, čo vás viedlo ku kandidatúre? Prepáčte, myslel som, že ste bol členom týmu Mezeckej, nevedel som, že ste kandidovali. Prečo som ja kandidoval? Ja som kandidoval preto, lebo samozrejme tá kampaň začala o mnoho skôr, než bola oficiálne načasovaná, to všetci vieme. Pán Kiska sám priznal, že 2 roky predtým v podstate už začal, ale aj viacerí a bolo jasné, že sa neotvoria problémy tejto spoločnosti. Ja som raz počúval rádio, České rádio počúvam dosť často, Český rozhlas 2 a tam bolo interview s biskupom Malým. To bol disident. A tento biskup Malý povedal, že sú tu obrovské problémy, hovoril o českej krajine predovšetkým a hovoril, treba sa postaviť voči tým problémom a začať ich riešiť. Ale na to treba nabrať občiansku odvahu. Ja som si tak hovoril, tak ja sa celý život zaoberám vývojom a medzinárodnou situáciou a predovšetkým vždy ma zaujímalo, prečo vznikli revolúcie, prečo boli intervencie vojenské v tej časti sveta, v onej časti sveta. A vždy ma zaujímalo, ako sa dá zlepšiť život. Život ľudí, zvlášť teda po 89. roku. A teda som sa do toho pustil, som si hovoril, ja niečo o tom svete viem. Viete, ak niekto napríklad študoval ekonómiu alebo finančníctvo a dostal sa k Medzinárodnému menovému fondu cez skripta, cez učebnice, tak ja som to zažil na vlastnej koži v tej Latinskej Amerike, kde som strávil už pekných pár rokov do toho 89. roku. Čiže tu vznikla nová situácia, ja ju nebudem rozoberať, nie je treba. Zmenil sa režim nielen u nás, ale aj v okolitých krajinách, že? A začalo sa tvrdiť, že socializmus definitívne skončil a že kapitalizmus definitívne zvíťazí. S čím som ja nemohol súhlasiť, pretože moje životné skúsenosti z tej Latinskej Ameriky hovorili, že tam dávno kapitalizmus skrachoval. Viete? A tak ako skúmal Darwin na Galapagoch vývoj druhov, tak ja som študoval kapitalizmus v tej Latinskej Amerike a zistil som, že kapitalizmus to nie sú len Spojené štáty, Japonsko a západná Európa, že to nie je len
to nie sú prekvitajúce krajiny a demokratické krajiny, ale že existuje aj kapitalizmus chudobný a závislý navyše. A s tým som sa ja stretol a ten kapitalizmus, hovorím, už pred 89. Skrachoval v celej Latinskej Amerike. Ale tam bol aj iný fenomén. Tam bol taký fenomén, že tu sa hovorilo tak ten Sovietský zväz, len čo sa pohlo niečo trošku doprava, tak to zlikvidoval a v Maďarsku a v Poľsku a v 68. u nás, čo bola pravda, že si strážili proste ten svoj model, ktorý implantovali v okolí. Ale prosím vás, intervencie proti odklonu napríklad kapitalizmu v Latinskej Amerike existovali dávno a boli omnoho krútejšie a priniesli omnoho viac obetí. Pretože začiatkom 60. rokov v tej Brazílii bol zvrhnutý Goulart, to bol regulárne zvolený prezident a ten len preto, že umožnil pôsobenie, normálne pôsobenie odborov a pritom sa ako rešpektoval napríklad aj komunistickú stranu, hoci on vôbec nebol ľavicový človek, no tak Američania rozhodli, tam ho zvrhli a tá vojenská diktatúra trvala celých 25 rokov, celého jedného štvrtstoročia. Potom prišlo Čile, samozrejme, v 73. A ďalšie zásahy, intervencie a tak ďalej. Čiže ja vtedy som si uvedomil veľmi intenzívne, že tu existuje obrovská cenzúra. Zamlčiavaním, uskutočňuje sa zamlčiavaním, čiže elegantne, v rámci akejsi demokracie, že sa zamlčiavajú isté podstatné veci. No, tak ja som prednášal aj pre členov komunistickej strany Slovenska, ma pozývali a hovorili mi, Jano, ty niečo vieš o tom svete, vidíme, vieš vysvetliť veci, zaoberáš sa profesionálne tým, nechceš kandidovať? Ja som to odmietol zo začiatku. A znova to nastolil a potom som si povedal, dobre, tak idem do toho, nie pre nejaké osobné ambície, nie, že by som nemal osobné ambície, ale nemal som takúto osobnú ambíciu, pretože som realista a vedel som, že nemám reálne šance. Ale som si povedal, že využijem tú kandidatúru na to, aby som mohol priamo tomu národu niečo povedať, aj bez toho, že by to bolo natočené a potom prestrihané, že tam sú priame prenosy a že to ja využijem a proste poviem, o čo ide, ale poviem aj, aké sú východiska, pretože ja som sa nikdy som nebol akademický proste pozorovateľ, ale ja som pragmatik a vždy ma to ťahalo, ako aby analýzy vyúsťovali do praktických potrieb, aby ukazovali teda, čo s tým ďalej. Múdra úvaha a správanie. Toto bolo. Takže takto som sa ja dostal. Takto som sa dostal do kampane a neľutujem, môžem vám povedať, hoci to nebolo ľahké, pretože oni ma chceli zaškatulkovať alebo chceli som mňa urobiť nejakého predstaviteľa totality a dogmatizmu a tak ďalej, čo myslím si, že sa mi podarilo vyvrátiť, pretože to bolo až nechutné niekedy. Hej. Ja tu teraz nebudem hovoriť konkrétne, ale tí novinári, tí moderátori sú nesmierne drzí, sú nesmierne sú drzí a používajú nekultúrne metódy, ktoré v zahraničí ako málo kde nájdeme. Hej. Lebo ten novinár môže byť agresívny, ale musí to mať určitú kultúru a u nás to nemalo. Nemalo to kultúru, pretože vy ste aj, ja som aj odpovedal niekedy na isté otázky a oni sa znova vrátili k tomu. Hej. A pritom predovšetkým zhrešili ako profesionálne na tom, že tu sa nemôže dnes riešiť problém
nejakých nedostatkov socializmu, lebo socializmus mal nedostatky a mal veľké pozitíva, o ktorých sa nehovorí. Tendenčne sa to zamlčiava. Na jednej strane máme Ústav pamäti národa, na druhej strane nemáme ešte Ústav pamäti privatizácie a majetkového prevratu. Hej. Čiže to je akosi nevyvážené. Tak oni sa snažili, hovorím, ma znemožniť, ale výhoda tých priamých prenosov je, že môžete priamo niečo povedať, ale pravda to vyžaduje skutočne bohaté skúsenosti a obrovskú asociáciu, aby ste okamžite vytiahli argumenty alebo protiargumenty, lebo to, čo vy neviete, tak to tam nevymyslíte v tých rozhovoroch. No a o čo ide? Čiže dokončím tú myšlienku. Tu nejde, oni stále 68 a tak ďalej, a totalita, hej, a ja neviem, 50. roky, to tu všetko bolo, samozrejme, o tom sa dá debatovať hodiny a tak ďalej. Ja by som mohol k tomu veľa povedať, lebo ja som to dokonca prežíval, ten 68, ako novinár v Prahe, viete. Ja som bol aj dopisovateľom vtedy, ako rozhlasovým dopisovateľom v parlamente, vtedy zasadal ten parlament na Hrade, lebo rekonštruovali budovu a tak ďalej. Čiže ja všeličo viem aj z tých konkrét vtedajšej doby, ale tu ide o iné. Ja som to dvakrát teda tam strčil do tých rozhovorov, že tu ide o riešenie alebo o hodnotenie prešľapov a hriechov kapitalizmu neoliberálneho typu. Čiže nie kapitalizmu toho najpokrokovejšieho, najdemokratickejšieho, ktorý je známy zo západnej Európy z povojnového obdobia, hej, z toho sociálneho štátu, ale toto je sprostý, proste vulgárny, primitívny kapitalizmus, s ktorými nemôžeme súhlasiť a ktorý nás dostal do ekonomického, sociálneho, ale aj civilizačného závozu. Jozef, a ty si sa jak namočil do týchto volieb? Vidíš, že podnikať sa nedá. Dá sa povedať, že pomáhal som takým aktivistom, čo tu je príklad Lavrinec, Milan a tak ďalej. A popri tom to tak nejak vyústilo do tej kampane Mezenská, že z tých kandidátov, čo sme pozerali a tak ďalej, že ona tam tak nejak zdôrazňovala tú priamu demokraciu a tak ďalej, tak trošku razantnejšie a tá Bulová výzva, čo bola a tak ďalej, čiže to všetko tak nejak aktivisti ako vnímali pozitívne. Takže takto a potom, keď sa už začali robiť tie nejaké prvé nejaké rokovania, no tak som sa tam snažil presadiť nejakého človeka, čo to trošku sa v tom vyzná a tak ďalej a potom si tak rozdeľovala, že západ, stred, východ, nejakých zodpovedných kvázi, alebo že ktorých si ľudia by dali. No a mňa dali tí ľudia za západné Slovensko, takže ja som mal na starosť proste západné Slovensko, tie 4 kraje. No, čiže nebol som nejaký vedúci štábu alebo čo, ale keď niečo tam naprovala alebo v tom štábe, tak som sa snažil to napravať, lebo sa tam médiami sa zhodou okolností ľudia, čo boli od médií plánovaní, tak sa trošku povadili tam z určitých dôvodov, čiže oni potom tam nespolupracovali, čo bola zásadná chyba, lebo vidíme, že tie médiá a peniaze a médiá ovplyvňuje veľmi veľa ľudí, hej, takže som sa pokúšal tam aspoň trošku kontakt na nejaký pár tlačových správ a tak ďalej. No. Takže tak som sa dostal. Čiže takto si sa naučil, jak sa hovorí.
Dobre, taká otázka pre obidvoch, že čo vám tieto voľby dali a čo vám vzali, pani Dešpán? Vy ste tak, čo vám dali a čo vám vzali? Ja by som vám rád povedal, čo si myslím o výsledkoch na prvom mieste. Pretože sú tu isté veci, podľa môjho názoru, ktoré nespomenuli ani moderátori alebo redaktori, ale ani politológovia. Všimnite si, že celkovo bola nízka úroveň, takmer 57% nešlo voliť, to bol jeden aspekt. Fico dostal menej hlasov, než sa očakávalo, dostal 28%, Smer obyčajne má vyššie percento, ale predovšetkým prepadli vo voľbách Milan Kňažko, Pavol Hrušovský a Jan Čarnogurský. Chvála Pánovi. Títo ľudia neúspeli, nedostali hlasy a treba sa pozrieť, kto sú to títo ľudia. To sú páni, ktorí sú mediálne známi 23 rokov, to poprvé, a to sú páni, ktorí sa spolu podielali na tomto modele spoločnosti, ktorý neúspel ani u nás, ani nikde vo svete, a podielali sa nie ako pozorovatelia alebo obyčajní ľudia, ale ako ministri, ako Kňažko bol ministrom zahraničných vecí, ministrom kultúry, že Čarnogurský bol ministrom spravodlivosti, bol predsedom vlády dokonca, Hrušovský bol dokonca predsedom parlamentu a boli všetci aj poslancami. Čiže oni sa podielali na tvorbe tohto systému, ktorý ľudia odmietli tým, že nedali hlasy týmto exponentom, tak odmietli ten model. Tým, že nešli k voľbám. Ja nesúhlasujú so stavom spoločnosti. To je veľmi, podľa mňa to je výrazný výsledok týchto volieb. Ja som bol jediný, ak nie, tak ma opravte, ktorý povedal, že tu je katastrofálna situácia, že tu je obrovská nezamestnanosť, chudoba a nerovnosť, že to spôsobil model, ktorý vznikol na privatizácii a majetkovom prevrate a že tento model treba zdemokratizovať, spluralitniť ho, čiže musí tam vojsť štátny sektor, vyvážiť štátny sektor so súkromným, pričom ja nevylučujem možnosť, aby tam pôsobil aj privátny kapitál, ale samozrejme pod kontrolou štátu, ako to je napríklad vo Francúzsku alebo v Nemecku, lebo mňa sa snažili chytiť v teatrojke, že čo spomínam tam nejakú Čínu, lebo som použil Čínu ako príklad, a tak ja som povedal, ja chcem iba taký model, aký je vo Francúzsku, kde je 1500 významných podnikov, ktoré kontroluje štát a má účasť aj v ďalších podnikoch, lebo vláda u nás nemá tú najdôležitejšiu, čiže ekonomickú moc. Bez toho nemôže vláda ovplyvňovať hospodárstvo, vývoj a tak ďalej. A preto podľa mňa aj Fico uteká z postu premiéra na post proste prezidenta. Čiže toto je veľmi dôležité si uvedomiť. Ja som s týmto prišiel. Ako náhle ja som začal hovoriť o ekonomickej okupácii našej krajiny západnými nadnárodnými spoločnosťami, tak médiá začali v tých rozhovoroch odkláňať moju kritiku a nasmerovali ju na 68. rok proste úplne niekde inde. Hej. Ale, ako som už spomenul, tu nejde o obdobie do 89., ale tu ide o obdobie po 89. do súčasnosti. O to tu ide. Hej? A čiže tu sa zasa len, ako viete, toto boli len také hrádky, ako Česi hovoria. Proste len aby sa nehovorilo o problémoch, ktoré my tu žijeme, lebo my tu žijeme vážne problémy, nesmierne konkrétne a tak ďalej. Čiže
Čiže toto je ten výsledok, že nezaoberali sa médiá, nemali záujem médiá sa zaoberať tým, čo tu je, aké sú problémy. A nepoložili ani jednu otázku, ani Kňažkovi, ani Hrušovskému, ani pánu Čarnogórskému, že teda čo robiť v tejto situácii, kde zobrať peniaze, ako zabezpečiť financie pre sociálny štát, ale to nepoložili ani pánu Ficovi, ak ste si všimli. Hej? Ani Ficovi to nezabezpečili. Pritom, ja som sa, neviem, či ste zaregistrovali, včera sme mali tlačovú konferenciu, komunistická strana ako ide podporiť, alebo teda presnejšie, nemá nič proti tomu, ak jej členovia budú podporovať Fica, ako povedzme lepšieho kandidáta z tých dvoch, ktorí sa dostali do druhého kola. Ja som povedal, že nepodporím nikoho. Prečo nemôžem ja podporiť nikoho? Ja predsa nemôžem politikárčiť. Ja som prišiel s nejakou analýzou, hej, a s nejakým východiskom. Ja teraz nemôžem povedať občanom, že viete, dajte hlas Ficovi, ale pán Fico neprišiel s žiadnym riešením. A s absolútne žiadnym riešením. Tu je situácia taká, že neustále aj v budúcnosti do parlamentných volieb bude takmer 95% priemyselných podnikov v rukách západného kapitálu. 97% bank bude neustále v rukách západného kapitálu. Rozumiete? Vláda naďalej nebude mať rozhodujúcu moc v rukách. Veď to je škandalózne, to sú neuveriteľné veci. To je jednoznačný dôkaz, že my sme ekonomicky okupovaní. Nie, že nie. A pán premiér doterajší proste s tým nič nerobil. Ani jeho vláda, ani parlament. Ako ja môžem proste podporiť takého človeka? Prečo? Aký dôvod? On hovorí, že môže plynulo komunikovať v angličtine, ja neviem, s prezidentmi západnej Európy a tak ďalej. Ale o čom bude pán Fico komunikovať? Aké záujmy bude brániť, keď táto vláda nesformulovala národno-štátne záujmy? A čo je prvým národno-štátnym záujmom Slovenska? Dať ľuďom prácu. Počúvať aj pápeža Františka, ktorý povedal, že spoločnosť, ktorá nevie zabezpečiť plnú zamestnanosť alebo zamestnanosť, je nespravodlivá. Ja s ním absolútne súhlasím. Akáže spravodlivosť, keď vy chcete robiť a nemôžete robiť. Dokonca máte aj robotu a nemôžete zarobiť na svoje živobytie, na svoje deti alebo pomôcť svojim vnukom, pretože tie platy sú iba pätinové alebo štvrtinové v porovnaní so západnou Európou. To ja považujem za tragédiu, prosím, hej? To ja si nevymýšľam, nevycúcavam si to z prsta a nedramatizujem, lebo tá situácia je skutočne dramatická. Ak je každé 5. dieťa žije v nedostatku, tak akáže je to pre Boha situácia? Hej? Alebo detičky tohto typu nemajú na svačinu a tak ďalej v škole a sú predestinované na celý život, čiže ich osud je predurčený, že budú žiť v nedostatku, že nebudú môcť dostať vzdelanie, ktoré by si želali, alebo ktoré by si želali ich rodičia. Hej. Ľudia odchádzajú preč, nám mozgy odchádzajú preč, hej. Inteligencia a tak ďalej, on tu vyštuduje, navyše za naše peniaze, prepáčte, a on odchádza pracovať do cudziny. Čiže my, chudobné Slovensko, zbedačené Slovensko, privatizáciou subvencujeme vyspelé krajiny? Od Oper počnúc až po vysoko špecializovaných inžinierov počítačovej techniky? To čo je? To čo je za úloha vlády? Rozumiete? Čiže ja nemôžem s týmto súhlasiť a ja som preto aj napísal celú knižku o tom. Však niektorí ju máte. A preto ja žiadam, aby sme urobili vedomostnú informačnú revolúciu v tejto krajine. Vy si pamätáte z dejepisu, že Janko Král v 19. storočí, keďže tu bol národnostný, ale aj ekonomický útlak, vieme z ktorých strán, chodil po Slovensku s palicou pešo a burcoval národ. Hej? To sa nám zdalo za socializmu, keď sme to študovali, že chudák musel chodiť pešo po Slovensku a tak ďalej.
A dnes je to realita. Lebo vy, keď máte iný názor, než majú tí, ktorí majú v rukách, v súkromných rukách oznamovacie prostriedky, tak sa nedostanete do éteru, sa nedostanete na obraz. Čiže to bola jediná možnosť, ako sa dostať pred národ a povedať niečo tomu národu, a preto som išiel kandidovať. Úplne zjavne a zámerne preto. Ale touto voľbou moja práca nekončí. A preto som tu medzi vami. Možno s inými sa ani nestretnete. Viete čo, plánujem práve pokračovať v tej vedomostnej informačnej revolúcii. Ako? No ja som napísal knižku. Kde je, podívajte sa, ja vám poviem, čo tu je všetko. Tu je. Úvod je už cenzúra zamlčovaním, lebo tu sa zamlčiavajú veci. Čo je najsilnejšie, čo sa zamlčalo? Viete, čo je najsilnejšie? Ja som to spomenul, ale kto to náhodou nezachytil v tých mojich vystúpeniach, tak tu 2 roky pred Nežnou revolúciou v 87. v oktobri začala recesia v Spojených štátoch. Hlboká recesia, prosím. A Američania to dokázali zamlčať celých 20 rokov. A oni vtedy v 87., 8., 9., 90. tvrdili a opierali sa o to, keď pľúvali na socializmus, tak sa opierali o to, že Sovietsky zväz, alebo vychádzali z predpokladu, alebo zo skutočnosti, ak chcete, že Sovietsky zväz bol uzbrojený. Že tá Amerika ho uzbrojila, lebo bola ekonomicky silnejšia a tak ďalej. Ale štrngali by ľudia na námestiach a pripustili by privatizáciu, keby vedeli, že v Amerike je hlboká recesia? V modle kapitalizmu, že je silná recesia? V najväčšej mocnosti všetkých čias bola recesia znova? A oni to zamlčali? Čo to je za... Čo to je, prosím? Prečo to komunisti nepovedali? Ja som to povedal, však ja som ich... mali presa použiť, na záchranu systému. Ja aj vtedy, no, to je dôkaz toho, že tam boli medzery v ideovej práci, ale aj v analýze a tak ďalej. Viete, preto, lebo ja sa nechcem robiť teraz múdry, ako viete, som vám povedal, že som vedel, že ten kapitalizmus tam skrachoval, ktorý skutočne skrachoval. Ale ja keď som bol ako mladý frkáň poprvýkrát veľvyslancom v Argentíne, tak som poslal do ústredia návrh, aby sa učilo o kapitalizme aj na stredných školách. Haló? Nie, Janko, ja som na besede. Poď. Totiž chodí vám pre vnúka o takomto čase, tam musí ísť jeho otec. Čiže, kde som to skončil? Aby sa učilo na tých tak som napísal návrh a mám ho dodnes, prosím, v mojej dokumentácii. A poslal som na príslušné vysoké miesta, na tie najvyššie, to si viete predstaviť, lebo však samozrejme veľvyslanec bol nomenklatúrny kader predsedníctva strany. A som napísal veľmi slušne, vysvetlil, že som toho názoru, aby sa zaviedol predmet o kapitalizme na stredných školách, aby už stredoškoláci študovali, čo to je kapitalizmus, lebo som nebol spokojný s tým, že sa len nadávalo na kapitalizmus. Ale žiadal som, aby sa urobil rozbor, objektívny. A poukázalo sa tak na pozitívne, ako na negatívne stránky, samozrejme, tohto systému, ktorý bol konfrontovaný samozrejme so socializmom a tak ďalej. No, jasné, že vtedy sa nedalo nič urobiť. Nebol som naivný, že by sa dalo. Prečo? Lebo ideovo a ináč vojensky samozrejme to všetko bolo riadené z Moskvy. To vieme. A tí naši tu funkcionári nemohli to zmeniť. Ale proste nedalo mi to, aby som neprišiel s takou iniciatívou. A pokračoval som ďalej. Teda prišiel 90. rok, tu boli zmeny, vidím, že všetci sme vo veku, ktorí si to veľmi dobre pamätáme.
A ja som napísal do Smeny, do Pravdy, do Nového slova som napísal niekoľko článkov, kde som poukazoval na to, že pozor, kapitalizmus nie je len bohatý, ako som už spomenul, a demokratický, ale on je aj nedemokratický a je aj chudobný. A ja som ten chudobný zažil na vlastných skúsenostiach. Ja som začínal ako radový diplomat na Kube a ja som videl, že som sa zaujímal, prečo tí Kubanci urobili revolúciu, ale predovšetkým, prečo tí obyčajní ľudia podporili kubanskú revolúciu. A oni ju, viete, podporili preto, lebo to je ostrov, ako vieme, že Zelený ostrov a všelijaká ostrov Slobody ho volali. A tam 90% ľudí nevedelo plávať pred revolúciou. Prečo? Lebo sa nedostali na pláže. Prečo sa nedostali na pláže? Zo sociálnych dôvodov. Nemali prístup, nemali peniaze. Chápete? Alebo tam odtiaľ sa cukor vyvážal do Spojených štátov, lacný cukor sa vyvážal a drahé cukriky a žuvačky a tak ďalej, čokolády sa dovážali. Viete si predstaviť kubánsku úrodnú pôdu, kde strčíte kôl a ten vám vyraší, proste začne vyražať listy, hej, keď to preženiem. A z Miami do Havany sa na recepcie vozila americká zmrzlina. Dovážali sa americké kvety. Dovážali sa všetky náhradné diely. Čiže to bola absolútna závislosť. Tak vyzeral približne, samozrejme bol to nevestinec Spojených štátov, kam lietadlami tí bohači chodili a vyhadzovať si z kopytka a tak ďalej, užívať si. Detičky tam s parazitmi v bruchu behali po uliciach a tak ďalej. Takže tá revolúcia trvala niekoľko rokov a tí ľudia toho Fidela a celú jeho skupinu proste podporili. Ale taká situácia bola vo viacerých krajinách Latinskej Ameriky. Viete? Preto ten Che Guevara, to nebola náhoda, že on odišiel a proste sa dostal do Bolívie v tom 67. a pokusil sa tam vojenskou cestou urobiť revolúciu, ale nemali dobré informácie, nemali to dobre zanalizované a predovšetkým si neuvedomili alebo nemali dobré informácie, že tam nie je ešte situácia pre revolúciu. A Guevaru zradili samotní Indiani za pár slepačích vajec, ktoré im dali tí Rangers vycvičení v Spojených štátoch, ukázali, kde sa skrýva proste zranený Guevara a chytili ho a tak ďalej. Dopadlo to tak, ako to dopadlo. Ale paradoxne dnes Evo Morales, ktorý je už druhýkrát prezidentom, založil socialistické hnutie a vyhral socialistickým hnutím. S takým názvom vyhral v Bolívii voľby a zopakoval proste druhýkrát víťazstvo. A proste prečo? Lebo medzi tým to obyvateľstvo ideovo dozrelo, sa uvedomilo, proste oni dnes vedia, že aká je situácia, že čo sú to tie nadnárodné spoločnosti a tak ďalej. A ten Evo Morales to urobil veľmi šikovne. On nechal tie nadnárodné spoločnosti v Bolívii, ale proste museli zmeniť zmluvy. Jednoducho, že áno, on povedal, my rešpektujeme súkromné vlastníctvo, vy tu môžete podnikať, my vám to nezoberieme, my vám to neznárodníme, ale tie zmluvy musia byť vzájomne výhodné, viete? Lebo my potrebujeme ako vláda živiť, uživiť a sociálne zabezpečiť náš národ, naše obyvateľstvo, aj indiánske, aj zmiešané, aj beložské a tak ďalej. Čiže vždy to chce istý stav vedomia tej spoločnosti. A preto, ja som si uvedomil, že a opakovane, lebo však toto nie je moja prvá knižka, ja som začal 100 mesiacov po Nežnej, tu som vydal do 98. To využili tak sedeláci, ako aj komunisti. Komunisti sa vďaka tej publikácii aj istým spôsobom dostali do parlamentu
lebo si ju vydávali proste po častiach vo svojom časopise a ja som bol rád, samozrejme, lebo nejde o to, aby sa využívali argumenty vo všeobecný prospech. Potom v 2009 som vydal Prehra víťazov, to bolo, ja som dokončil rukopis a vtedy vypukla kríza svetová. A o tých fenoménoch ja som už v tej knižke písal, čiže to je moja satisfakcia, hej. Lenže je to najsmutnejšia satisfakcia v mojom živote, lebo ja nechcem krízy, samozrejme. No, ale sa mi to zdalo dosť ako, že tá knižka je akademická, že nemusí jej každý rozumieť a preto som napísal toto, hej. Preto som si povedal, ja musím napísať niečo štrukturovanejšie, niečo zrozumiteľnejšie a pozbierať samozrejme ďalšie veci a ukázať to v praxi všetko. Lebo viete, ľahké je písať ako tak akademicky a uvažovať a zadumávať sa, ale to chce konkrétnu analýzu konkrétnych činov a udalostí. Takže ja som hovoril o tom zamlčiavaní, hovorím v prvej kapitole. USA, druhý raz kolískou svetovej krízy. Ako vznikla? Ja rozoberám, ako vznikla teraz táto kríza. Čo to spôsobilo, lebo ona má iné korene, než tá prvá, ktorá vznikla v Spojených štátoch. Ďalšia kapitola. Komu slúži Európska únia? Ja som za Európsku úniu. Ale toto, čo sa tu deje, to nemá moc spoločné s demokraciou. Alebo sú tam vážne chyby. Je tam nerovnosť medzi krajinami. My sme druhoradou krajinou, však som to vysvetloval trošku. Ďalej. Tak som sa otrel o škandinávsky model. 33. Ďalšia kapitola. Klady a zápory súkromného sektoru. Viete, vy nemôžete povedať len, že ten súkromný sektor je na nič a vy to musíte dokázať. On nie je na nič, on je potrebný. A v čom je užitočný a v čom je brzdou, to ja tu rozoberám. Potom o washingtonskom konsenze. Nedôvera v sociálnu demokraciu. Tak pritom sa zastavím, lebo nám vládne sociálna demokracia. Najväčší sociálny demokrat, vy si to moc dobre pamätáte, bol Willy Brandt, nie? Willy Brandt, ktorý sa zaslúžil o sociálny štát v tej západnej Európe, ktorý prišiel s novou východnou politikou, že uvoľnenie, prispel k uvoľneniu a potom Gorbačov prispel tiež objektívne, sa nedá povedať, že nie. A tento pán Willy Brandt v 90. roku napísal takú štúdiu, a ja ju mám našťastie, lebo sa tým profesionálne zaoberám. On v tej štúdii hovorí, že nemožno zabezpečiť v budúcnosti pokrok, ak nemá tá krajina aj súkromný, aj štátny sektor. A on hovorí, my sme sa x-krát hádali medzi sebou v socialistickej internacionále, ktoré bolo predsedom, lebo on bol kancelárom Nemecka, že, a šéfom, alebo primátorom Berlína, ako viete, ale on bol predovšetkým šéfom socialistickej internacionále. A on povedal, my sme väčšine diskutovali, čo tie štátne podniky, čo súkromné podniky, čo družstva alebo nedružstva. Viete, že družstva nevznikli u nás, družstva vznikli v Nemecku. A dospel ku konštatovaniu. Nikdy sme sa nedohodli. Dohodli sme sa len na jedno, že pokrok možno zabezpečiť len tým, že tá ekonomika bude demokratická, že bude pluralitná, že tam bude aj taký sektor. Viete? Sociálna demokracia prečo vznikla? Aby chránila robotníkov. Pýtam sa, chráni dnes táto vláda dostatočne robotníkov a občanov? Áno? Nie, samozrejme, že nie. Preto sú tí ľudia nespokojní. A preto ja nemôžem byť spokojný s tým, aký je tu vývoj. Čiže tak ako iní predstavitelia sociálnych demokracií, aj táto naša sociálna demokracia upustila od skúseností Willy Brandta, Olofa Palmeho a socialistickej internacionály. Hej? A keď by som bol zlomyselný, tak by som povedal, že za socializmu sme sa vždy učili, že sociálna demokracia zrádza tých robotníkov. Nechám to na vás. Aký záver si urobíte aj vy. Čiže, a tak ďalej, mohol by som pokračovať.
Ja tu ukazujem, čo priniesla prevrat majetkový, aké je východisko a kto komu teda pomáha, tým ako uzatváram tú knižku. Čiže ja si myslím, že nič takého tu neexistuje zatiaľ. A keď sa ma pýtate, že čo budem robiť, no budem chodiť ako ten Janko Kráľ po Slovensku. Samozrejme, ja nemám finančné prostriedky na to. Neviem, či mi uveríte, keď vám poviem, že ja som na kampaň neminul ani cent. Neminul, lebo nemám nič navyše. Čiže ja som mohol pôsobiť len, bol som v rodnom kraji, hej, to bolo jedno moje ako pôsobenie v teréne, lebo to bola moja morálna povinnosť a zároveň som si navštívil rodinu a tak ďalej. Ale ja som neminul ani cent na billboard alebo na platenú reklamu a tak ďalej. Lebo som nemohol. Ale prišiel som s týmto. Ja som si požičal na tú knihu, aby som ju rád rozdal. Nemôžem, lebo ja som si na ňu požičal. Aby som ju vydal. Pretože mňa blokujú. Ale dnes radosná správa, dali sme jednej distribučnej sieti, teda vydavateľstvo, toto Nave Libre dalo 200 kníh, alebo si oni požiadali a dnes volali do tohto vydavateľstva, že žiadajú ďalších 200 kníh, že je záujem o tú knižku. Čiže tá knižka je lacná, na schvál lacná, ja som trval na tom, aby bola lacnejšia, aby sa dostala do rúk študentom a tak ďalej. Proste doma o to záujem. Teda ja si myslím, že my sa nemôžeme, viete, ako občania spoliehať na to, že teraz príde osvietenecká vláda a povie, no jasné, no treba urobiť niečo, aby sme získali pracovné miesta, aby tí ľudia sa mali dobre, aby mali z čoho žiť a tak ďalej. Nemôžeme sa spoľahnúť. My musíme sa spoľahnúť, alebo my môžeme pôsobiť medzi sebou ako občania, aby sme inšpirovali tých ľudí, aby vyvinuli tlak. Lebo oni chudáci majú problémy so živobytím, aby sa uživili. Niektorí majú dve práce, niekto nemá nikde, niekde sú hladové doliny a tak ďalej. Rozumiete? Tá situácia je zlá. Ale nemožno bez istého vzdelania, bez istého stupňa poznania toho sveta proste žiadať od ľudí, aby boli aktívni. Ale ak vy im vysvetlíte, alebo sa im dostane táto knižka do rúk a oni zistia, že Brazília, Rusko, India, Čína, Južná Afrika, Argentína a tak ďalej za posledných 10 rokov urobili obrovský ekonomický pokrok, ale aj sociálny, pretože opustili model, aký máme my na Slovensku, a proste prešaltovali na iný model, ktorý je založený na národnoštátnych záujmoch. A my tie národnoštátne záujmy doteraz nemáme. Veď viete, to je hanba, že žiaden novinár nepoložil takúto otázku, tak Jurišta tu hovoril o národnoštátnych záujmoch. Tak máme tie národnoštátne záujmy, alebo nemáme? No nemáme, samozrejme. Rozumiete? Čiže tu ako vám zaviažu oči a teraz poviem, voľte toho, lebo to je ten je skúsený a ten má kontakty a tento zasa vymyslel triangel alebo čo a tak ďalej. Pre mňa ani jeden nie je riešením. Hej? A dôležitá je tu vláda, ktorá by mala mať, a my sa musíme to usilovať, ekonomickú moc v rukách. A aby sme vytvorili niečo, aby tí mladí mali záujem, tak vy musíte dať niečo, nejaký základ, ktorý buď roztrhajú a povedia, ten Jurišta nemá pravdu, to je hlúposť, to je totiž ináč. Čiže ja by som bol rád, moja najväčšia satisfakcia by bola, keby nejakí profesori, ktorých máme plno na univerzitách a tak ďalej, sadli a urobili rozbor a povedali, tak to tak nie je. To je takto, viete? On sa milí v tom. Samozrejme, to nie je ľahké urobiť. Viete prečo? Lebo ja som sa snažil využiť všetky perly, proste všetky analýzy, ktoré som pokladal za dôležité, s Stiglicom pokračujúc s Krugmanom a predovšetkým sa opieram o vynikajúceho analytika, ktorý sa volá Ramonet a ktorý je šéfredaktorom Le Monde Diplomatique, ktorý sa vydáva v Španielčine. A ja sledujem ten vývoj každý mesiac. Čiže tým pádom ja si môžem dovoliť hovoriť, aká je situácia dnes. Ja vám na záver ešte k tomuto chcem povedať jednu vec. Čo sa zasa zamlčuje?
aj to zlé. Hej. Začalo sa rokovanie pred pár mesiacmi medzi Európou, medzi Európskou úniou a Spojenými štátmi o voľnom trhu. O voľnom trhu. O čo ide? Ide o to, že tam už tí vyjednávači nemajú gedír na to, aby vyjednávali, pretože ide o byrokratov z Bruselu. Sice vzdelaných, ale byrokratov, ktorí nemajú podporu, nemajú kredit, neboli zvolení nikým, lebo to sú členovia Európskej komisie. A títo proste rokujú s Američanmi, pritom Američania nasadili na tieto rokovania 600 špičkových expertov, ktorí samozrejme obhajujú záujmy nadnárodných spoločností. A o čo ide tým nadnárodným spoločnostiam? Aby dostali do legislatívy Európskej únie také veci, aby im zabezpečovali istú úroveň ziskov. A ak im nezabezpečia istú úroveň ziskov, tak aby mohli vymáhať, alebo aby mohli byť tie vlády príslušne sankcionované. Proste, absurdné veci, rozumiete? A nič sa nehovorí, nič sa neprezradza v európskej verejnosti, že ak je obsah tých rokovaní a o čo ide. Ja práve teraz pracujem na tom, lebo mám v rukách jednu analýzu a tam sú už aj ďalšie konkréta. Čiže je veľmi dôležité, predstavte si, aký paradox obrovský tu existuje, že my máme internet, úžasnú vec, a my nevieme o týchto veciach, pretože sa to zamlčiava. Hej? Čiže preto to je veľmi kľúčové, preto som začal túto knižočku konštatovaním, že tu je proste tá cenzúra, elegantná, demokratická, zamlčiavanie. Čiže najprv tí naši ľudia musia vedieť tieto veci, že prečo tu existujú štáty, ktoré môžu zabezpečiť dobrý život svojim ľuďom a prečo my nemôžeme. Zoberte si Dánsko, najbohatší štát na svete. Veď to je úžasné. Viete, že v Dánsku môže zamestnávateľ prepustiť hoci kedy, hoci koho, bez toho, že by mu vyplatil odstupné? A prečo to môže urobiť? Pretože je nesmierne bohatý ten štát. A pretože môže udržať tých ľudí, ktorí sú prepustení až 4 roky nad vodou. Pritom tie najvyššie podpory sa točia až okolo 2000 eur. Až okolo 2000 eur. Prečo sa u nás nič nehovorí, ani sa neučí o švédskom sociálnom štáte alebo dánskom sociálnom štáte a tak ďalej? Samozrejme, aj oni majú teraz problémy. Nie, že nie. Pretože tá ideológia, že treba všetko sprivatizovať, je nesmierne silná. Ona preniká aj do týchto štátov. Ale naši ľudia, naši študenti sa o tom neučia. Neučia sa o tom, rozumiete? Sa nedebatuje, sa nediskutuje. Hovorí sa o demokracii. Masaryk povedal, že demokracie toť diskuse, ale kde? Prosím vás, kde? Alebo študenti majú knižky 10 rokov staré, alebo skripta. Veď to je neúnosné. My sa nemôžeme vyvíjať dopredu. My sa nemôžeme vyvíjať dopredu za takéto situácie. Čiže ja mienim, pokiaľ mi dovolí zdravie a pokiaľ mi dovolia okolnosti, pokračovať. Samozrejme, niekedy to vyznieva ako až Don Kichotovské, viete, Don Kichot, ktorý bojoval proti veterným mlynom, ale nemôžem, je to moja profesionálna deformácia, že ma to ťahá proste, že keď niečo viem a keď to mám overené v praxi aj v zahraničí, v tom svete, že mi to nedá, aby som zomrel bez toho, bez silnej výpovede, pretože tu nás niekto opíja rožkami, viete? Robí z nás hlupákov. Môžete mať 3 univerzity, ak sa dáte opiť týmito rožkami, tak nestojíte za nič. A my nemôžeme nechať do budúcnosti zadlženú krajinu, ktorá už dnes má 57% dlh v porovnaní s hrubým domácim produktom. My to nemôžeme dovoliť.
Pretože na čo, čo po nás zostane? Čo si pomyslia tie naši potomkovia, tie naše deti, tí naši vnúci? Vždy posledných 100 rokov tá nasledujúca generácia mladá sa mala lepšie ako ich rodičia a starí rodičia. A teraz teda dojde k zvratu? Len preto, že ľudia proste nevedia skutočne zatlačiť zo spodu? A aby mohli zatlačiť zo spodu, musia vedieť. Aby mohli vedieť, musí niekto to vyprovokovať. No tak toto je background, toto som považoval za základ tej vedomostnej revolúcie. Rozumiete? Za to, aby sa niekto mohol chytiť, buď to roztrhať, alebo doplniť, alebo zdokonaliť a tak ďalej. Tak toto. Posunul ste veľmi ďaleko tú našu diskusiu, tak ja to vrátim zase trošku. Jožko, čo tie voľby dali a čo ti zobrali? A potom by sme hneď aj pokračovali, že jak ste viedli kampaň pani Ježensku. Prípadne koľko peňazí sa do toho dalo a jak sa to nedozerili. Zobrali čas a dali, podobne ako pán Juriš hovorí, také upevnenie presvedčenia tej sily, moci, totality. Keď sa človek zaoberá cenzúrou a možnosťami nastolenia priamej demokracie, prakticky tu skoro nevidno východisko. Ako postupne aktivizovať aktivistov, ale bolo by ich treba ešte rozmnožovať, alebo čo, keď tá priama demokracia 2 roky alebo koľko robí petíciu, že 30 000 týchto, aby bola referendum a tak ďalej. To sú základné demokratické veci a nedajú sa presadiť normálnym cestou. Čiže podobne sme tiež mysleli, že niektoré veci sa dostanú do médií, no ale tých pár minút v tých médiách a tých pár ľudí, čo to pozerá, tých pár ľudí, čo to vníma, no tak tých to je proste na to celkové. Teraz sa len rozmýšľajú, či toho idú voliť, či toho idú voliť. Pritom úplne, neviem, či všetci vedia, ale však médiá to samozrejme nedávajú, že tie všetky billboardy a tie všetky kampane, čo aj Kiska povedal, že 300 000 pred kampaňou minul, 300 000 eur pred kampaňou, čo povedal, a to dá sa povedať protizákonne, pred kampaňou sa nemalo minúť nič. Čiže sám povedal, že išiel proti zákonu a ide byť proste prezident, Fico ani nehovorím, tiež je zaplavené Slovensko, čiže osobne som názoru, ten výsledok, čo je, bol ovplyvnený porušením volebného zákona a toto by mali ľudia, ale tie médiá treba a ľudí treba, aby to podporili. Tých pár kandidátov by mohlo dať neplatnosť, proste na ústavný súde neplatí volebný výsledok, lebo bol ovplyvnený proste nesplnenie volebného zákona. Nedodržanie sa ovplyvnili aj tie prieskumy verejnej mienky a tak ďalej. Možno keby aj tie médiá okolo toho, že zavádzajú alebo zamlčujú, niekedy rovno, samozrejme zavádzajú, nemusia zamlčovať, ale rovno smerujú to niekde alibisticky, takže aj tie všetky prieskumy verejnej mienky by inak dopadli, aj keby tie debaty neboli rovno rozdelené, že tu je tá poslední odpadlíci, čo nemajú šancu, hej. Tu sú tí strední a šancu majú iba títo. To si médiá, každý môže, aj on môže, aj Medzenská môže, každý môže dať len ten, kto je kandidát. No. Ale jednoducho to médiá si dovolujú dirigovať proste verejnú mienku, aj keby to mali robiť demokraticky, neviem ako, tak oni to už takto rozkuskujú. A neviem, ešte aj v tých várkach to ešte dokážu tam niečo proste robiť, usadiť alebo čo. No proste majú to proste premyslené. Žiaľ Bohu. Novinár je zodpovedný za odpovedí toho, koho dopytuje. To je nové kritérium na novinárov. Novinár je zodpovedný za odpoveď.
On musí klásť tak prefíkanie a tak darebným spôsobom otázky, aby dostal to, čo sa od neho očakáva. A novinári si vyhradzujú právo sa vypýtať, ja neviem, Mezenské, len prečo má naopak telefón vás, pretože komunisti, ja neviem čo, a tak ďalej, hej, to sú proste blázni. No, blázni. Presne mantinely, proste čo môžu a čo No, to Niekde sa znamená, na podstatu vec. to presne, a nie, že by dali priestor opačne, aby tí ľudia mohli povedať, čo chcú, lebo na to je, ja neviem, 12 minút, alebo koľko to 11 zobere novinár, alebo ešte o tak vytočí človeka, však nie je sranda tam určite sedieť, nie pred tými kamerami a tak ďalej. Čiže aj preto by som radšej dal, že na otázky ľuďom, ako nech sa pýtajú, čo chcú, nie, že aby sme rozprávali. Jasné. No, ja mám otázku, vy ste spomenul, že 57% vo vzťahu k domácim a k zahraničným investorom slovenských štátnych dlhopisov. 57% na HDP, ale reálna produkcia hospodárstva sa odľažila rátala v čistom národnom produkte. Potom to je koľko stovák alebo 1000% národného produktu. To by bolo rozumnejšie vysvetľovať tým ľudkom na Slovensku, aby si uvedomili, koľko rokov reálne minimálne budú musieť pri absolútne utiahnutom opasku splácať tento dlh. Z čistého, nie z hrubého. Lebo na hrubý je nejaká spotreba. No tak takto detailne tam nemôžete ísť, lebo vy máte nás všetko v tej relácii, povedzme, v jednom prípade bolo 7 minút, 12 a tak ďalej. Ale ja som pre vašu ďalšiu činnosť, argumentáciu je, a to bož ešte, keď sa to zosobní, koľko to je konkrétny stovák tisícov, 10 000 eur na jedného občana, že nie v miliardách, tomu nikto nerozumie, ale keď viem, že dlžím 10 000 eur, tak viem, že dlžím jedného auto, neviem ako, som sa zadlžil za 20 rokov novodobého kapitalizmu, teraz zadlžili mňa páni, že ja držím niekomu celé jedno auto a pritom sám nemám jedno osobné novúčičké auto. A ešte úroky, a ešte percentá, ešte zo zisku a to, čo občanom ostane z toho splácať, alebo štátu, čo ostane z toho splácať, tak to možno to ozaj 10 rokov. Najhoršie je, že my ho nesplácame ten rok, lebo na ne nemáme. My splácame iba úroky, viete? Áno, ide o to zadlžiť krajinu toľko, ide o to zadlžiť krajinu až toľko, aby veškerú svoju produkciu vlastne sa míňala na splácanie tých úrokov. A stále zostávala zadlžená. Vyciciava sa krajina prostredníctvom tej dlhovej služby, respektíve platenia tej nielen krajina, ale už polovička ľudí je pozadlžovaná a je to ako nástroj moci tej totality, je to vlastne nástroj, lebo tí ľudia to, čo som si všimol pri kampani, ľudia sú proste znechutení, ale až tak, že už nikomu neveria, ničomu neveria a tak ďalej, čiže kašľú na všetko, hej, čiže môžu byť super nejaký program, ale ľudia už tak nepočúvajú a nechcú, už majú toľko svojich starostí, že až a presne to je cieľom, aby si tam mohli robiť, čo chcú. Napríklad teraz, keď hovoríme o USE, alebo čo, hej, Európska únia, Amerika a tak ďalej, teraz idú byť voľby. Aj by sme možno našli pár tých ľudí, čo by sme volili do toho Európskeho parlamentu, hej. Idú sa voliť poslanci do Európskeho parlamentu. Lenže my musíme voliť stranu, jednu, len jedinú. Keby sme mohli voliť poslancov, tak nejakých tam povolíme, čo by tam možno sa pozamýšľali nad tým, keď by dvíhali ruky alebo nie. Ale teraz bolo niečo tam, informačný tento inštitút, bolo tam to 3-4 poslanci. To už sa teraz vyhovárali na to, že ako budú tie strany, a ľavica a pravica a toto, čo ho vodí, je, že ešte sa nevie, ako to bude, hej? Lebo ľavica, lebo pravica. No. Takže to je proste hlboká demokracia, keď je zrušila sa vedúca úloha strany, áno, dajme tomu, ale nastolila sa vedúca úloha politických strán a tým pádom tí mocní, nie je problém, no ktorá výhra trošku má vplyv, hneď majú 3-4 ovplyvne a majú tú stranu, môžu si smerovať, kde chcú, to je proste žiaľ tak.
Čiže jeden poznatok volieb je, že ľudia už vlastne ani veľmi nereflektujú na tie... Kašľú na všetko a to práve pomáha zvýrazňovať problémy. Dobre, ja riešenie vidím tak, že tých, ktorí sa s prepáčením tlačia za mikrofóna a tak ďalej, tým ľudia už po skúsenostiach právom nedoverujú. Jediný spôsob, ako to napraviť, je nielen ľudí informovať, ale zároveň na čo jediní sú schopní ešte podľa mňa reagovať, je na coaching. S prepáčením poskytneme im stručné, hodnotné, vysoce koncentrované informácie a v zápätí dáme otázku. Uvedú príklad. Slovensko a Česko má najvyšší počet policajtov na počet obyvateľov. Otázka, kaučovacia otázka v uliciach mesta Bratislavy. Sme policajný štát v porovnaní s inými? Týmto spôsobom je možný účinne, že si ľudia sami odpovedia a tomu veria a podľa toho sú schopní čiastočne, postupne, čoraz rýchlejšie a ďalej meniť svoje myslenie a následné správanie. Dobre, my by sme radšej počúvali rečníkov, tu na Janko. Ja mám otázku na pána Juristu. Čo si myslíte o ľavičiarovi, čo si dá hodinky za 30 000 eur na ruku? A či vlastne máme na Slovensku vlastne nejakú ľavicu v skutočnosti? Ja som hovoril o tej, tu je za ľavicu považovaná sociálna demokracia, Smer sociálna demokracia. Ona, ľavica by mala vytvárať taký systém demokratický, ktorý zabezpečí tomu národu prácu, spravodlivú odmenu, prístup k bytom, k bezplatnému zdravotníctvu, školstvu, k tomu, aby technológie prispievali k skracovaniu pracovnej doby, k veľkým možnostiam rekreácie a kultúrneho vyžitia sa, lebo k tomu by mal viesť pokrok. Čiže keď to zoberieme z tohto hľadiska a z iného to zobrať nemôžeme, tak Smer sociálna demokracia má ďaleko od skutočnej ľavicovej strany, pretože, ako som spomínal, toleruje ekonomickú okupáciu, toleruje zahraničnú finančnú moc, ktorá je tu uplatňovaná, toleruje, že nemáme definované, ako sa máme vyvíjať, čiže a aké sú naše národné hodnoty a štátne hodnoty, nemáme to definované. Tak tu sú vážne nedostatky a vážne pochybnosti. Tu ide o kozmetiku. Keď si to zoberiete do dôsledku, tak Smer sociálna demokracia iba sa nesnaží sa zmeniť tento systém, ktorý zlyhal a ktorý neúspel nikde vo svete. To je vážny nedostatok. Ona len tento systém, táto strana administruje, čiže spravuje ho, ale nič nemení. Prečo ho nemení? Položme si otázku, môže ho vôbec zmeniť? Dovolia jej to sponzori? To je náš spôsob. Dovolia jej to sponzori? Asi nie, nedovolia to sponzori. Bráni pracujúcich? Nebráni. Aké majú postavenie odborári? Nejaké. Aká je tu sociálna demokracia? No taká, že je na ulici a v krčme, ale končí pred bránami fabrík, pred bránami inštitúcií. Tam je pán, ten, kto je majiteľ, kto je zamestnávateľ. Čiže vidíte na tejto argumentácii, že Smer nemôžete považovať za ľavicovú stranu. To poprvé. Čiže je tu komunistická strana Slovenska, ktorá vznikla v 93. roku. Čiže ona vznikla už za novej situácie. Tam došlo k vývoju. Ja teraz nechcem sa rozoberať v tom vývoji, ale je fakt, že tá situácia v tejto strane sa mení
a ja myslím, že sa bude ešte meniť. Dosť som ich ovplyvnil aj ja, si myslím, tým, že som napísal tú knižku 100 mesiacov po Nežnej v tom 98. roku a bola to istá inšpirácia z mojej strany. Vážnym nedostatkom sú zlé podmienky pre ľavicu. Prečo? Pretože sa tu vymývajú mozgy 23 rokov. 23 rokov sa tu zdôrazňujú len hriechy reálneho socializmu, ale neukazuje sa druhá strana toho socializmu, to znamená tá ekonomická a sociálna demokracia, ktorá tu existovala. Veď my sme, prepáčte, patrili medzi 20 najvyspelejších štátov na svete. A pritom sme nemali dlh. Nemali sme dlh. My sme mali aktíva. Zbrojilo sa aj pesmi. Prosím? Zbrojilo sa aj pesmi. No zbrojilo sa, teraz sa nezbroja, kde sú peniaze, sme zadlžení. Zbrojilo, ale nesmiete zabúdať, že sme mali zbrojný priemysel a na tom zbrojnom priemysle sme zarobili veľké peniaze. A teraz tie peniaze zarábajú Francúzi, Nemci a iné štáty, ktorí veľmi radi prebrali od nás tieto uvoľnené trhy, o ktoré nás obral pán Havel a ktorý nám zobral 100 000 pracovných miest z večera na ráno. Z tzv. Humanitných dôvodov. Pritom v Čechách bola zbrojná výroba zachovaná a zmodernizovaná. A oni vyvážajú ďalej zbrane. Takéto veci treba riešiť celosvetovo a v rámci OSN a nie, že malé Slovensko okradnúť proste o túto výrobu a o ďalšiu výrobu. Ale vráťme sa k tej ľavici. Čiže tu komunistická strana Slovenska dospela do štádia, že sme sa zhodli a preto som ja aj prijal ich podporu, že riešenie musí byť v demokratizácii systému, ekonomického systému, v rozšírení štátneho sektoru a tak ďalej, nie znárodnením prosím, ale vytváraním nových podnikov na základe biotechnológií a komputerizácie a tak ďalej. My sme sa v tom zhodli, čiže tu dochádza k istému posunu, veľmi významnému by som povedal, ale čo tu chýba? No, KSS nemá peniaze. Nemá peniaze, rozumiete? Čiže je veľmi limitovaná vo svojej činnosti. Tam nemáte profesionálneho funkcionára. Oni všetci robia, aby sa uživili ako tak. Čiže keby som to tak prirovnal tým ostatným stranám, tým, ktorí sú vo vláde alebo v parlamente, tak oni sú z tohto hľadiska, povedzme, amatérsky, čo sa týka materiálneho zabezpečenia. Chápete? To je ako keby niekto hral hokej na rybníku zamrznutom a druhý hral v NHL. A zarába tam obrovské, alebo v KL, a zarába tam obrovské peniaze. Čiže tie možnosti tejto ľavice, ktorá skutočne, to som svedkom a môžem to dosvedčiť, sa vyvíja, dosiahla skutočne už solidnú úroveň, ten akčný radius je veľmi obmedzený. A hovorím, stále je tu živený antikomunistický reflex. To znamená, vy poviete KSS a tí mladí si hneď vybavia čo? Excesy z 50. rokov si vybavia. Alebo hrôzostrašné, ako nafúknuté príbehy, jak sa nemohlo cestovať. Ale títo mladí, kritika je správna, ale ona sa strašne prehnala. Účelovo sa prehnala. Viete? Ale keď si prečítate českú disidentskú literatúru, tak zistíte, že za hlbokého socializmu približne 160 000 ľudí každý rok cestovalo na západ, do tzv. Vyspelých kapitalistických krajín. A milión ľudí z týchto vyspelých kapitalistických krajín každý rok prichádzalo do vtedajšieho Československa. Čiže tu nebola absolútna izolácia, ako napríklad v Sovietskom zväze. My sme boli, by som povedal, výkladná skriň reálneho socializmu v
To boli, ale boli uprednostňovaní pri cestách do zahraničia, členovia ale nechaj toto rozprávať. No. Čiže ľavica, tu treba vytvoriť ľavicu, podľa môjho názoru. Vytvoriť alebo dotvoriť, aby som nedehonestoval túto druhú časť, o ktorej som spomínal. Ja sa považujem, ja vám to poviem ináč. Ja sa považujem za príslušníka modernej ľavice. Ako nezávislý socialista na voľnej nohe. Tento výraz som prevzal od profesora Krejčího, prosím, takže ho citujem. A ja som tiež taký. A o čo sa ja opieram? Ja sa opieram o Všeobecnú chartu ľudských práv, ktorá bola schválená 10. decembra 1948 s členskými krajinami OSN. A prečo sa opieram o túto Všeobecnú chartu ľudských práv? Preto, že tam je všetko. Tam je, že máte právo na prácu, na spravodlivú odmenu, na blahobyt. Tam sa že máte právo, že máte mať prístup k bývaniu, k školstvu, k zdravotníctvu. Tam sa poprvýkrát v histórii hovorí o kolektívnom vlastníctve ako o rovnocennom v porovnaní so súkromným vlastníctvom. Čiže keď to zoberiete z tohto hľadiska, tak privatizácia, celoplošná privatizácia bola porušením tohto ľudského práva, pretože ja nemusím mať peniaze na podnikanie, alebo tomu neholdujem, alebo tomu nerozumiem, tomu podnikaniu. Ale ako občan platiaci dane mám právo, aby štát za mňa podnikal. Rozumiete? To je tá demokracia. Čiže tam je všetko v tejto charte a pritom dnes využili, pravda, že táto charta sa využila pri formulovaní Helsinskej konferencie. Havel a spol ju využili pri formulovaní charty 77 a zrazu po 89. roku už sa nespomína Všeobecná charta ľudských práv. Prečo? No pretože treba zabezpečiť dobré podmienky nadnárodným spoločnostiam, aby mohli dosahovať maximálne zisky, aby mohli žmýkať ľudí, aby mohli znižovať platy a mzdy. Rozumiete? Čiže z toho to ja vychádzam. Ďalej, ja si myslím, že netreba zabudnúť na kresťanské hodnoty. Na kresťanské hodnoty. To znamená, odstraňovať to farizejstvo, ktoré tu je, lebo bodaj by všetci ľudia chodili do kostola, ja tam nechodím, pretože som trošku iného svetonázoru, ale bodaj by všetci ľudia chodili do kostola, modlili sa a plnili desatoro. Viete, čo hovoril Fidel Castro na začiatku revolúcie? Kto zrádza chudobných, zrádza Krista. A je to tak. Prečo teraz všetci tí vodcovia, no tak Hugo Chávez už zomrel, ale on bol hlboko veriaci človek a on vždy mal na tých mítingoch obrovských portrét Krista. Nie Krista ukrižovaného, ale portrét Krista ako spasiteľa, ako historickú postavu, ktorá prišla s ideou lásky k blížnemu. To je úžasná idea, láska k blížnemu. Lenže tá sa obchádza, samozrejme. Prečo nemá KDH a SDKU viac percent? Pretože kašle na tieto zásady. Rozumiete? Ona sa hlasí ku kresťanstvu, ale tie zásady sa nedodržiavajú. Tak ako sa hlasia viaceré strany k demokracii, ale nechcú zdemokratizovať ekonomický model, lebo to ako si nevyhovuje sponzorom týchto strán. Rozumiete? Čiže ja si myslím, a keď som sa lúčil s pápežským nunciom naposledy druhýkrát teda v Buenos Aires, aj som mu to povedal v prejave, že čím som starší si myslím, že tieto kresťanské zásady by mali tam patriť ako do výbavy politikov. No a pri štúdiu som narazil na názor Tomáša Garrigua Masaryka, ktorý povedal, áno, kresťanské hodnoty sú správne, ale
nestačí ako hovoriť, že sú správne, ale treba ich materializovať v zákonoch, tie kresťanské zásady, tú lásku k bližnému, tú solidaritu, tú pomoc druhému. Viete, aby tu nebolo kriváctvo, aby tu nebolo farizejstvo, aby tu nebolo podrážanie a tak ďalej. Čiže ten duch toho, no, čiže moderný, príslušník modernej ľavice takmer všetky tie zásady kresťanské môže podpísať aj tu veľký ako súlad. Hej. To isté máte, pokiaľ ide o Koreu, prezidenta v Ekvádore, ale i o ďalších predstaviteľov v Latinskej Amerike. Tam dokonca vzniklo hnutie, prosím, volá sa to Teológia oslobodenia v Brazílii, kde vzniklo 100 000 takých kružkov, kde sa spojili mnísi, kňazi, robotníci, inteligencia a začali uplatňovať kresťanské idei v praxi. A vzniklo hnutie Teológia oslobodenia. S čím mali problémy aj pápeži dokonca. Jan Pavol II mal problémy, ako prvá jeho reakcia bola odmietavá. Chápete? Pretože jedna je vec, že niekto v niečo verí a teda je to v takej akademickej polohe, nazvime to, a teraz zrazu niekto hlása, ale pozor, tu bol aj niekto, že? V Čechách, v istom historickom období, Jan Hus, ktorý bol proti kupovaniu odpustkov a tak ďalej. Čiže podľa mňa tá moderná ľavica musí vysať všetko to pozitívne, to humanitné, to, čo prospieva ľuďom, to, čo prospieva demokracii a uplatniť to. Čiže to je, myslím si, že moderná ľavica, potom ďalej, aby som nezabudol, lebo to je dôležité, čo chcem povedať. Moderná ľavica sa nebojí trhu. Naopak, chce trh viac a lepšie využiť. Nebojí sa trhu, ale je proti totalite, proti totalitnému správaniu sa trhu. Proti totalitnému. Rozumiete? Nemôžete, to je demokratické, že všetko sa sprivatizuje a teraz pár jednotlivcov diriguje spoločnosť a sú tu obrovské priepasné rozdiely? Neexistuje. To nemôže byť, to nie je demokratické. Ani kresťanské, ani demokratické to nie je. Čiže toto je dôležité, a viete, dôležité je, ako vedieť, že ten štátny sektor, prečo treba ten štátny sektor zaviesť? No preto, lebo štátny sektor vie jediný zabezpečiť plnú zamestnanosť. Ani ten sociálny štát, hoci bol dobrý v likvidovaní nezamestnanosti v tej západnej Európe, ale predsa mal tam 1,5% nezamestnaných a už potom, keď sa chýlilo k 80. rokom a začalo sa privatizovať, tak skočil až na 10% nezamestnanosť. Čiže jedine štátny sektor vie zabezpečiť plnú zamestnanosť a vie zabezpečiť solidnú odmenu. Prečo? Lebo nemusí sa usilovať o maximálne zisky, ale stačí mu rentabilnosť. Chápete? A hlavný cieľ musí byť dať prácu a dať živobytie tým ľuďom. A aby všetci pracovali. Potom nebude drogy, čo je pliaga ľudstva, nebude toľko alkoholizmu, nebude toľko vražd a nebude toľko mafie a tak ďalej. To je veľmi dôležité. A čo robia investori, ktorí prichádzajú zo zahraničia? No títo investori sa snažia o hyperzisky za každú cenu. To znamená prvé čo? Znižiť platy, ne? Aby spolu zadarmo, od poli zadarmo robili tí ľudia. A ako to dosiahli? Oni to totiž dosiahli. Že nechali krajiny, ako je i Slovensko, čiže druhotriedne krajiny, súťažiť medzi sebou, ktorá z nich im dodá lacnejšiu pracovnú silu. Hotovo. A ja môžem teda, a toto všetko nevidí sociálna demokracia? Chápete? Toto nevidí? Tieto veci, ktoré sú ako dokazateľné, ktoré ako sú hmatateľné, by som povedal. Čiže a tu musia ustúpiť predsudky, lebo tu nezáleží, že ako sa tá strana volá.
Tu je tradícia, komunistická strana, bola tu istá tradícia, i keď neúspela tá komunistická strana, a to by bolo na hodiny debat, lebo ja som bol v tej komunistickej strane a pracoval som a pôsobil som v špičke absolútnej, čiže ja poznám aj veci, ktoré ľudia normálne nepoznajú a chvála Bohu, že som tam robil a že som to poznal, pretože to nie je také, ako sa to vykresluje, to vás môžem ubezpečiť. Tak povedzte niečo. No ja vám poviem príklad za všetky, hej. Písal sa rok už 89, ja som tu robil na Hlbokej, lebo ma presunuli z Prahy, lebo môj syn už nechcel študovať v Čechách, vrátili sme sa zvonku, tak ja som povedal, budeš teda študovať v slovenčine, ja som tu s ním prišiel, býval som na internáte a som sa mu teda venoval a tam som robil, tam ma dali dočasne, tým sa neospravedlňujem, že som tam robil, ale ja som bol rád, že som tam robil, lebo hovorím, to boli skúsenosti za všetko. A tam sa napríklad riešil takýto prípad. A vám poviem. Bola konzerva Marhul, ktorá stála 14 korún. A mala sa zvýšiť, poviete, že je sranda, detail, ale na tom detaile vám to ukážem. A mala sa zvýšiť cena na 18 korún. A tak sa úver riešilo, zvýšime to na 18 korún? Čo povedia ľudia, keď to zvýšime na 18 korún? Kto sa dnes koho pýta o nejakom zvýšení cien, či to niekoho zasiahne alebo nie? Kto rieši otázku? Smer rieši otázku, že každý liek stojí 10-násobok jeho výrobnej ceny? Rieši to niekto? Prosím vás. Čiže, viete, tu hovorí, však tu boli malé platy. Áno, boli malé platy, ale dali ste dieťa do škôlky a tá škôlka so stravou, so všetkým s kvalifikovaným personálom stála 100 korún na mesiac. Chápete? Čiže to je tá sociálna demokracia, to obsahuje všetko. Tu ste, mali ste ročnú úložku, čiže rok ste nesmeli vybrať peniaze a dostali ste na konci roka 5%. A nemuseli ste ani povedať, ako sa voláte. To v socializme, to bola knižka na doručiteľa. Dnes vedia o vás všetko. Aké číslo topánok nosíte, či máte mostík v púse alebo nemáte. Vedia absolútne všetko. Čo by som povedal, že je nepripustné a proste nekompatibilné s demokraciou. Čiže tá moderná ľavica potom ďalej musí zohľadňovať vývoj. Vy dnes nemôžete žiadať niečo, čo je nereálne. Vy musíte stať na pevných nohách. Ale nemôžete súhlasiť s tým, že od apríla sa bude môcť voľne kupovať pôda na Slovensku. A pritom Maďari si urobili také zákony, že v podstate sa tam tá pôda nebude môcť kupovať. Chápete? Čo urobila Ficová vláda? Teda hovorme konkrétne. A ja mám povedať, že Fico je priateľnejší pre mňa? A v čom je, prosím vás, priateľnejší? V tom, že má tie hodinky alebo oblečík jak zo žurnálu a že vie priamo komunikovať s Obamom? Obamovi vytkol, prosím, že nezatvoril v Guantaname väznicu? Vytkol mu to, že nebolo zrušené vypočúvanie, ktoré je založené na tým, že simulujú tomu väzňovi proste pocit topiaceho sa človeka, čiže ho mučia? Teda môžete ľavičar dovoliť 30 000 hodinky? Je to vôbec takové ľavičar? Je to ako... No ja by som to, viete, takto vám povedal. Fico konkrétne bol 6 rokov premiérom a tak ďalej, takže on si môže dovoliť také hodinky, lebo však on nemá malý plát. Ale to môže byť vysmech. No dobre, ale to je jeho vec, viete, to je už, ja to nekritizujem, pretože, prosím, nech to má, ak sa to vyžíva, nech to má. Ale mne ide o to, aby sa robili iné veci, ktoré sa nerobia, chápete, sa nerobia. Kde príde 400 000 ľudí bez práce, mi povedzte. Jak môže akceptovať, že nemá robotu? Ja to mám v rodine. Ja viem,
syn koľko nemohol zohnať prácu a tak ďalej. Hej? A snažil sa aj blázon. A tam a hen tam. Áno, prišiel a povedali mu, lebo tu keď máte na 40, tak ste odpísaní. Pretože oni si zoberú 25-ročného, lebo ten robí za hociaké peniaze. A keď im to nestačí, tak zamestnajú východniara, ktorý príjme ešte nižší plat. A viete, čiže to je... Tu treba rozobrať to, čo sa tu deje, lebo sa tu dejú nepekné veci, ale poviem vám jednu vec. V žiadnej západoeurópskej krajine by si žiaden politik nemohol dovoliť urobiť celoplošnú privatizáciu a majetkový prevrat. Viete? Čiže preto, a ja vám naschvál tu hovorím tieto veci, nad rámec asi toho, čo aj no, my sme to chceli asi toto, ale viete prečo? Lebo ja si myslím, že to musí ísť týmto smerom. Viete? Že to musí ísť týmto smerom. Že treba napudiť tých ľudí a tí ľudia by to mali vedieť, že čo ďalej a prečo ďalej. Lebo vy, keď budete žiadať, že musíme rozšíriť, aj v krčme pri chýve, že musíme rozšíriť štátny sektor, tak ten poloožratý váš kamarát vám povedal, chod nekam, a na čo, že by nám to volá? Prečo teda? A vy mu poviete, no preto, lebo keď začala kríza v 2008 a rozšírila sa aj sem, keď sa rozšírila tá kríza a začali krachovať banky, tak kto zachránil banky? Bill Gates? Rothschild? Rockefeller? Nie. Štátny sektor, priateľu. Štátny sektor zachránil banky. Zadlžili sme sa. No. Nechýba aj lavica a intelektuálna tá mladá, ale aj pravica. Ja by som sa chcel Jozefa opýtať, akú vidí úlohu teraz povedzme aktivistov, ktorí nie sú povedzme zaradení, alebo akú úlohu by mali povedzme ľudia čistí pouličný aktivista. Jakú úlohu by mal mať? No to je tá ako keby hľadanie otázky na, že čo a prečo, to už vieme. Ale ako to dosiahnuť, tak toto ešte veľmi nevieme. Hej? A to sú tí aktivisti, že sa snažia trošku vnášať medzi ľudí informácie a čo ja viem, čo občas protestovať, toto a to, ukazovať na nejaké veci. Čiže... Ja si myslím... Podľa teba, čo najviacej škodí takému pouličnému aktivizmu? Škodí? Škodí. No, tá totalita. Totalita média. Však to bola, ja neviem, odpor, však to, čo sa tu deje, to by si ľudia nedovolili, keby mali objektívne informácie. Hej. A keď sme robili 9. odpor a potom pred 17. novembrom, takú klasickú protest, tak v médiách to bolo tak podané, že proste samé výbuchy, sami extrémisti, samé takéto veci. Čiže to proste najväčší nepriateľ je totalita, média medzi sebou sú najväčší a tak ďalej, no. Ale to už by som povedal, že sú detaily. Však si uvedom, čo je tu, kto je tu nepriateľ, nie? Jeden aktivista, ktorý má iný názor, alebo druhý, alebo hoci by aj 100 bolo, tak to je nič. No, a budete pokračovať s pani Mezenskou v nejakej činnosti ďalej? Plánujete niečo, alebo vymýšľate niečo? Tu ako ona... Alebo si teraz oddychnete? Ona to brala tak, že v Národnej rade nemá čo urobiť, dá sa povedať, hej. Aké to smiešne je, tam poslanec bere plat a tak ďalej, však určite. Treba ich defenestrovať. Ale proste čo? Dá nejaký zákon? Dávala zákony o... No smiešne to vyzerá, ale žiaľ je to tak, no. Dávala zákony tam pre občanov a tie veci, čo ona v tom bola, obchodné a tie sťažnosti a tak ďalej, že je to nepolitické. No ale ani to. Za to, že nebola v tej správnej strane, tak aj toto dávali preč. Proste to je smiešne, to je tak na stenu tam hore, dole a vybavené, hej. Čiže je to proste smiešne, čo sa deje. A nevieš, či plánuje nejakú stranu, kde by zlučila ľudí, alebo ostane v Olane, alebo nevieš. Ešte ste nehovorili také dáži, čo by sa to malo dávať. To by skôr bola otázka na nás. Ona, tá strana Olano, no je to hnutia, ona jedno z mála tých kvázi hnutí dávalo
možnosť ísť nezávislým do parlamentu, hej. Čiže ona išla do parlamentu cez to Olano ako nezávislá, aby pomáhala tým občanom, hej. Snažila sa robiť tie zákony, ale to tam, hovorím, až tak nevychádzalo. No, čiže chcela vidieť tie médiá, vidieť proste neprávosť, tak chcela tiež podobne ako vy hovoríte, ísť do tých médií a niečo tam povedať a tak ďalej, hej, aj v tých médiách. Čiže je to strašné sa tam dostať. Takže robia si, čo chcú tie médiá, žiaľ, ale nie oni, lebo oni sú tiež iba jeden nástrojček. Takisto celá vláda je celý nástrojček, takisto ako celá Národná rada je len nástroj. Proste niečo. Ne? No, ja navrhujem, nech sa hoď vy, pán Jurišta, Mezecká, plus ten Martin Kučko, jeho životná múdrosť, tiež bola poznať. Tací kvalitnejší morálne, hlavne toto kritérium, nech sa spoja a ďalej pracujú, dohodnú sa možno na tej, s prepáčením, najmladšej Mezenskej, aby o 5 rokov sme ju dostali niekde na ten hrad. Ty nemôžeš hovoriť niekomu, že vy to správte, to oni musia. Nie správte, ja dávam návrh. Pán Jurišta, oslovte Mezenskú, oslovte Martinčeka, už sú niekde predstavení. Ale ty že riadiš, ako čo majú robiť, nechaj, oni majú vlastné rozumy. Chce sa niekto opýtať? Tam pán kolega sa chce. Ak dovolíte, tak ja v prvom rade by som sa chcel zase pani Mezenskej s tým, že vysoké ideály, ktoré ona hlása, ešte vlastne nenašli zrelú pôdu na to, aby sa realizovali. Ona tam pôsobí vlastne ako taký výkričník, alebo teda v krásnej ženskej podobe, ktorý oslovuje svedomie, dokáže vstúpiť do svedomia tých ľudí. Ono je síce už, dá sa povedať, zatlmené, alebo skoro na nulu u týchto poslancov a takých, ale myslím si, že to je k dnešnému dňu, že doba je taká, že časom toto dokáže osloviť ľudí, ktorí ako tak ešte v sebe dokážu prebudiť ten cit. To je jedna vec. Potom, čo sa týka tých pouličných aktivít, na to je systém dokonale pripravený s rezervami. Čiže tam vidím problém, akože touto cestou je to zablokované. Ten systém je kde pripravený? No jaký systém je pripravený? Policajný treba. Ja, počkajte, ja som vás potom nepochopil, ja som chápal, že tí pouliční, že majú systém, preto sa pýtam, proti ním je systém. No čiže proti ním, ja som to... Ktoré môžu kedykoľvek aktivizovať. Také vidím cestu zároveň. No a si myslím, že hľadiska budúceho pôsobenia, to, čo sa nestihlo teraz pred voľbami, tak to ľudí sa dá osloviť aj tými cestami, dokonca aj my vlastnou aktivitou a tak, čiže tá podpora z dola môže stúpať a ten potenciál sa zdvihnúť aj v takomto stave, ako je. A to, čo spomínate 5-ročné obdobie a tak proste do ďalších volieb, tak to ešte nevieme, čo sa bude diať, pretože to, čo vidíte situáciu na Ukrajine, do toho sa už 20 rokov prilieva proste olej do ohňa, ktorý tiež oni sami vyprovokovali. A teraz, čo bolo na Slobodnom vysielači, tak tam bol ten námestník ministra financií, ani ten nebol celkom obraze, pretože oni museli vymknúť na situáciu aj z podrúk. A neviem, také veci, či sú tiež známe, že v Spojených štátoch sú napríklad rozmiestnené zbrane nukleárne malého kalibru, síce dá sa povedať kuplíkové bomby, ktoré sú v kľúčových pozíciách v miestach, teda rozmiestnené s väčším počtom obyvateľstva a sú spiacimi agentami, ktorí sú pripravení na povel ako Toto sú také ako... Teraz asi nezachráni Slovensko. Lebo tu sa rozhodujúci dej prebieha tu práve. My sme boli volateli v rámci východnej zóny, sme tiež boli tým tlmiacím pásmom hľadiska obrany. Naše ciele protivzdušnej obrany boli vlastne či radarové stanovište alebo raketové boli prvé miesta v zásahu v prípade konfliktu na tej úrovni. No nie. Že na tú otázku ešte tak pomaličky sa rozvíja také ako keby zjednocovanie alebo spájanie ľudí. Zatiaľ je to, že asociácia občanov také niečo a